Dobrý večer, Michalovce. Koľko rokov sa tu takto stretávame? 20? 30? Pred 30 rokmi som hnal z Michaloviec Mečiara. Potom párkrát Roberta Fica. Porazili sme ho 3-krát vo voľbách a on sa nám vždycky ako bumerang vrátil. No dnes so svojimi kolegami, aktivistami z Michaloviec, Trebišova, Humenného, ale v podstate aj z ďalších miest už nechcem hovoriť o Robertovi Ficovi. Robert Fico je minulosť a my ho určite porazíme. No všetkých, čo ste dneska tu a sme voliči mnohých opozičných strán, prosím, nedovoľme mu už nikdy sa na Slovensko vrátiť. Dnes chcem hovoriť o budúcnosti. Dnes chcem hovoriť o slobode. O slobode pre Zemplín. O nás, ktorí 30 rokov chodia, volia, roznášajú letáky a po voľbách každý na nás zabudne. Prosím vás, buďme pripravení už aj dnes, ale aj po voľbách prevziať zodpovednosť za Zemplín. Zemplín je dnes rozťatý v nefunkčných územných celkoch. Nebojovali sme za ňo pred 20 rokmi a vďaka tomu zo Zemplína ušli naše deti. Na Slovensku funguje iba 8 krajských miest. Bratislava, Žilina, Trnava, Nitra, Trenčín, Banská Bystrica, Prešov a Košice. S tými mestami sa počíta, v tých mestách je diaľnica, v tých mestách sú divadlá, v tých mestách je vysoká škola, infraštruktúra. Ale posledné mesto na Slovensku, s ktorým sa počíta, sú Košice a Prešov. Na území 100x100 kilometrov všetci nad Slovenskom zlomili palicu. Prosím vás všetkých, nedovoľte politikom, ktorých volíte, aby zase na nás zabudli. Je to neprípustné. Preto dneska tu stojím so svojimi kolegami Mirom Sobkom, Martinom Hiškom, Janom Kučerom a aj Dušanom Plichtom, ktorý bohužiaľ ostal v Španielsku, a chcem hovoriť o zemplínskej župe. Chcem hovoriť o Zemplíne. Nechcem hovoriť o Michalovskej župe, lebo zas by to bolo neférové voči Humennému, Trebišovu, Sobranciam a ostatným mestám. Chceme Zemplínsku župu, kde budeme rovnocennými všetci partnermi, všetky naše mestá a obce, budeme rovnocennými partnermi Košiciam, Prešovu, Bratislave, plnohodnotnými hráčmi. Máme všetky predpoklady hrať vyrovnanú ekonomickú, športovú ligu so všetkými mestami. Spoločnými silami sme tretím najväčším mestom na Slovensku. Nemôže o osude Zemplínskej Šíravy rozhodovať nejaký poslanec z Rožňavy alebo zo Spišskej Novej Vsi, ako ja, ako poslanci z Michaloviec alebo zo Sobranec nemôžu rozhodovať o osude hradu Krasná Hôrka. Prosím vás všetkých, už stačilo. Pre nás, my sme definitívne, čo tu stojíme, sme stratení. Ale zabojujme za naše deti, za našich vnukov, lebo oni nám to nikdy nezabudnú. Ďakujem vám veľmi pekne. Som presvedčený, že skôr či neskôr Zemplínska župa bude. Iba že politici najprv vystriedajú všetky zlé možnosti. Ďakujem vám. Pravda zvíťazí.